Pozerám, 100-ročný, 103-ročná, ja si myslím, že my mladí im môžeme iba zavidieť, nie? A ja prajem osobne mladom manželom všetko najlepšie. Ešte máme veľa pred sebou. Oceňujem jedno, že sa nezbláznil ten, čo si zobral tu Phyllis, ten John, a že si zobral staršiu. No? Lebo mohol si zobrať nejakú... Nie, nie, to ona si zobrala mladšieho. Taká móda je. Zajačka. Lebo, viete, mohol si zobrať nejakú 97-ročnú s prepáčením šťandu, ano? No. Ale on si zobral staršiu. Lebo toto je choroba, to je moja stará teória mužov, 50-ke im začne zašibávať. Áno, áno. A chceli by viesť nový život. Deti už dávno zmaturovali a tak. Si to pamätáš? No, to ešte predo mnou všetko. No a potom v tej 50-ke, a niektorí dokonca po 60-ke im to dojde a zoberú si také 20-ky, 30-ky partnerky, že aby omladli. No, ale... Tak ono, čím neskôr začnú nový život, tým je kratší, to je pravda. Ale to potom hrozí nešťastie. Poznám prípady, že si zobral mladú a začal cvičiť, behať. No. Jeden si kúpil kolieskové korčule, tak skončil na traumatológii. Samozrejme, klby, zlomené kľúčne kosti. Druhého zase šlak trafí niekde na diskotéke alebo pri iných emotívnych erupciách, o ktoré sa pokúša. Človek si má zobrať staršiu, keď chce začať nový život. Ano. Okrem toho má to tú výhodu, že tá ťažšie ujde. Logicky, nie? Takže súhlasím s tým, ale zlé jazyky hovoria, že si zobrali, pretože vraj sa museli.